hovorí, že nie je spred nás, kto ti sem príde. Táto vystava troj výstva Marta, Boga, Búda vznikla veľmi rýchle bola pripravená. A myslím si, že za to rýchlo sa nám potom udať naštejci, ktoré si prídu, keď sa dozvedia o týchto nakrétu vystavujeme. My sme si nachystali aj program, všetko možné, ale asi možno, že to spôsobilo toto počasie, že hlavný rektor na mňa vyšiel, ale možno, že ho budem požiť si rozhlasne potom hrať. Ja som veľmi rád, že teda iniciátora tejto akcie, Fera Bogdana, môžem privítať tu na zámku, nielen ako autora, ale hlavne ako priateľa. To nám tiež, že môžem svojho priateľa v Slovenskom zámku v týchto priestoroch a ukázať diela, ktorý je vlastne autor, hlavne ono, potom jeho priateľia. Ja by som teraz teda poprosil o slovo, aspoň pár slov, ktorý to vystavil, lebo momentálne ani tretí, ktorý nám mal byť v dispozícii, ktorý z Krištianske nevyspadol. Poďte sa takto pozdravať, bude vám počuť naše bratia. Ďakujem.